Slovensko je krajinou s pomerne vysokým zastúpením rómskej populácie. Aj keď je jej značná časť dnes integrovaná či asimilovaná majoritnou spoločnosťou, je tu určitá časť, ktorá stojí na okraji spoločnosti a žije v podmienkach segregovaných osád. Obyvatelia týchto osád sa ocitajú v špecifickom postavení, kedy sa sociálne a kultúrne rozdiely medzi týmito stále viac sa uzatvárajúcimi a izolovanými spoločenstvami a okolitým svetom značne prehlbujú. Ich situácia predstavuje celospoločenský problém. Jeho riešenie je založené na vytváraní podmienok, ktoré by týmto ľuďom umožnili ekonomickú sebestačnosť ako základný predpoklad zlepšovania ich životného štandardu. Kľúčom k ich úspešnému uplatneniu na trhu práce a integrácii do spoločnosti je zlepšujúca sa úroveň ich vzdelávania. Vzdelávanie nie je jedinou podmienkou ich úspešnej integrácie, ale zohráva veľmi dôležitú úlohu. Aby bolo úspešné, je potrebné členom týchto marginalizovaných rómskych komunít venovať pozornosť už od raného detstva. Plnenie povinnej školskej dochádzky rómskych detí je základným predpokladom ich úspešného vzdelávania. K tomu je treba získať nielen ich rodičov, ale aj školy, aby boli dostatočne ústretové k deťom, ktoré sem prichádzajú z neštandardného sociálneho prostredia. Páči sa mi pani učiteľka, učí ľahko čítať a vie ich dobre naučiť. Tu sa môže zhrať, tu si môže pozrieť nejaké obrážky, a tu sa môže všetko naučiť, čo chce vedieť. V škole sa mi nepáči prestávky, lebo sú veľmi dlhé. Vzdelávanie rómskych detí zo sociálne a kultúrne znevýhodneného prostredia si vyžaduje špecifické prístupy, ktoré rešpektujú ich jazykové, kultúrne i individuálne osobitosti. Túto potrebu pomáha v procese výchovy a vzdelávania v škole naplňať asistent učiteľa. Úlohou asistenta učiteľa je pomáhať rómskym deťom, ale nie len im, ktoré majú problémy s adaptáciou na školské prostredie. Jeho úloha je veľmi dôležitá, hlavne v nižších ročníkoch základnej školy, kedy majú niektoré deti jazykové a komunikačné problémy. Prítomnosť asistenta učiteľa v triede umožňuje, aby sa týmto deťom, ktoré to potrebujú, mohol niekto na primeranej odbornej úrovni venovať bez toho, aby tieto boli vyčlenené zo spoločenstva triedy. Asistent učiteľa sa tak v skutočnosti stáva asistentom dieťaťa. Venuje mu svoju pozornosť, aby ho podnecoval v procese učenia sa a aby mu pomáhal prekonávať bariéry, ktoré sú zapríčinené jeho odlišným materinským jazykom, kultúrou a sociálnou skúsenosťou. Dieťa vníma asistenta učiteľa nie ako formálnu autoritu, ale ako dôverníka, ktorý mu dokáže poradiť a pomôcť nielen pri plnení požiadaviek školy, ale aj v jeho každodenných starostiach. Je to človek, ktorý je voči nemu empatický, pozná jeho problémy a dokáže mu v každej situácii poradiť a dokáže ho viesť. Práca asistenta učiteľa je veľmi náročná a vyžaduje si človeka, ktorý citlivo vníma postavenie rómskych detí v školskom prostredí, ktoré pre ne predstavuje často úplne odlišný svet, než na aký sú naučení vo svojej komunite. To však samozrejme nestačí. Musí to byť človek, ktorý má aj potrebné odborné spôsobilosti správne sa pedagogicky rozhodovať na základe poznania konkrétneho dieťaťa a jeho výchovných a vzdelávacích potrieb. Skúsenosti z praxe ukazujú, že dosiahnuť takéto odborné spôsobilosti si vyžaduje systematické štúdium. Táto práca asistenta učiteľa je veľmi dôležitá pre deti, ktoré prichádzajú do školy zo sociálne znevýhodneného prostredia.
kde práca asistenta spočíva v tom, aby pomohla prekonať rôzne bariéry týmto deťom a začleniť sa tak do vyučovacieho procesu a vyrovnať sa tak deťom bežným, ktorí prichádzajú z podnetného prostredia, z bežných rodín. Tak moja práca spočíva v tom, že pomáham deťom v prvom ročníku, pomáham im pri čítaní, pri písaní, pri počítaní. No a niekedy, keď sú aj také niektoré slabšie deti, tak mám aj vyhradenú triedu, že kde si ich zoberiem a tam ich doučím individuálne, aby sme sa nevyrušovali navzájom s pani učiteľkou. Majú jazykové problémy, ale nie je to tak, že by nerozumeli, ale majú zlé vyslovovanie, zle sa vyjadrujú, majú zlú výslovnosť. Používame cvičenia na to, obrázkové, že ukážem im obrázok a snažia sa to za každým vyslovovať. No potom aj nejakými hrami, rôznymi spájaniami, kreslením. Štúdium na fakulte mi určite pomáha, lebo budem môcť túto prácu vykonávať. No, bez štúdia by som to určite nemohla. No a veľa mi to aj dá. Veľa som sa už naučila, čo som to teraz nevedela. Viem to pri deťoch použiť, hlavne pri týchto integrovaných deťoch. Hlavne pri nich, že ako sa ma venujem, lebo zo začiatku som aj bola, no nevedela som im to úplne až tak vysvetliť, a keď som im to vysvetlila, tak a už teraz predsa to viem lepšie už aj praxou, lebo už som tu 4. rok, tak je to stále z roka na rok lepšie. A je to určite pre nich pokrok a pomáha im to veľmi. Pedagogická fakulta Univerzity Mateja Béla v Banskej Bystrici v spolupráci s Akadémiou vzdelávania v Rimavskej Sobote vyšla v ústretí týmto potrebám a otvorila vysokoškolské štúdium v programe Predškolská a elementárna pedagogika sociálne znevýhodnených skupín, ktorého cieľom je pripravovať kvalifikovaných asistentov učiteľa na prácu práve s takouto skupinou detí a žiakov. Motiváciou pre otvorenie tohto štúdia nebola len potreba asistentov učiteľa v praxi, ale aj zámer poskytnúť mladým Rómom vysokoškolské vzdelanie, ktoré by na jednej strane zvýšilo ich šance umiestniť sa na trhu práce a na druhej strane by im poskytlo možnosť kvalifikovane pomáhať príslušníkom svojej komunity zlepšovať kvalitu svojho života. Práve preto je štúdium zabezpečované z prostriedkov, ktoré poskytuje zo svojich prostriedkov Európsky sociálny fond v rámci projektu Zlepšenie prístupu k vzdelaniu, prostriedok proti diskriminácii na trhu práce, realizovaného prostredníctvom iniciatívy spoločenstva Equal.